back, holding you back. Dámy a páni, monštra, monštredi, nazdarec, bazarec a vítajte v ďalšej epizóde, ako inak, Watch Dogov dvoječky. Dámy a páni, za posledné epizódy o Watch Dogoch sa stalo všeličo. Ušli sme FBI, získali sme ich informácie, zachránili sme Wrencha a jeho masku. Následne sme bohužiaľ prišli o Horácia, ale rozhodne sme sa za jeho stratu kruto, ale kruto pomstili. A teraz nás zavolal tuto náš nový člen týmu, ktorý sa volá, kurva, ako sa volá? Ty vole, jak sa volá? Vieš, že mu hovoria T-Bone, ale vieš, že jeho prezývka je T-Bone, ale jeho meno si tak nejak neviem zap... Čo sa to tu kurva deje? Čo sa to tu kurva deje? No okej, okay, už som si myslel, že tí čokli začnú na seba vyskakovať. Hej, brý deň, pán Jogar. Sorry. Okej, okay, už som videl, jak tí psi na seba pomaly začínajú vyskakovať a že tu budeme možno svedkami nejakého zaujímavého. Wow, ty vole, táto štvorkolka je docela cool, hej. Si sa ovláda úplne strašne, ale tie skoky a to pérovanie, čo má, je úplne perfektózne. Takže túto T-Bone, ako ravím, ktorého meno si, pôvodné meno si vôbec nepamätám, takže ho budem hovoriť T-Bone, pretože je to jednoduché si to zapamätať, pretože je to skôr jak T-Rex. To je on. Ne, vysoký úverový rating, to ma nezaujíma. Čo táto cica tu? Nedávno hospitalizovaná s vzteklinou. OK, whatever. No a tu si pekne sadneme a počkáme si na to, čo T-Bone od nás teda chce, pretože hovoril, že má pre nás akciu, takú veľkú, že to bude najväčšia akcia, akú sme dosial teda bali. Pičo, to sme tu čakali čo? 6 hodín alebo 8, než je noc? Wait for it. Čo kurva? Wait for what? To by ma tiež zaujímalo, že na čo to do predele čakáme. I was hoping for some kind of dramatic reveal, but my time is... Ah! Oh, Rachetla. Okay. It's a Galileo rocket, so what, man? Yeah, well, that there Galileo rocket is number 4. The satellites they're carrying? All blown. Čo tiebe? Shit. Yeah. It's just got interested. Mm-hmm. Those satellites are putting a lot of data out of our reach. This is next level shit, my friend. You've been waiting for your chance to hit Bloom. Well, yeah, now we can hit him fucking hard. Kid thinking about putting a little something something on the next satellite launch and piggybacking into orbit? Uh-huh. You a crazy motherfucker, man. I'm out of this world, baby. Holy shit. You drive. Yeah. Ne, my sme všetci blázniví skurvisiní. Dámy a páni, títo dvaja magori majú práve plán nabúrať sa do centra, ktoré vysiela tieto rakety a satelity Bloomu. Spoluhráč je príliš daleko. Ty vole, tak si pohni, T-Bone. Dá tam čip, pretože všetky tieto satelity patria Bloomu. A potom následne čo? Nahackovať celý zasraný orbit? Okej. Okay. To si jak docela šialený nápad, ale prečo nie? OK, náskoč T-Bone, ideme na to. Vysadte Ray u hackerského doupěťa. Ho, OK, Ray, to si musím zapamätať, Ray, ale aj tak si to nezapamätám, takže mu stále budem hovoriť T-Bone. No, takže počkaj, ja ho mám vysadiť a celú tvrdú prácu pôjdem pravda, že spraviť ja. Ako kurva fix inak, na to tu máme pravda, že Markusa, na to tu máme nášho nigáča, chcem povedať, nášho retráča. No racist at all. Get me off at the hacker space. I'll look through our intel on Galileo and talk you through the building. If this works, we'll have a Martian's eye view of Bloom's server farm and all the sweet, juicy data contained therein. A big company like Bloom must have server farms across the country. Well, with any luck, we'll key into one farm and use it to find the others. We've been trying so long to keep up with Silicon Valley. I want DedSec to be on the same playing field. For everything we've done, we still don't know exactly what Dushan's up to. You think we'll find dick pics? Have you been listening in on our convo, Sitara? If we get a hold of a Dushan dick pic, we have the ultimate leverage. Yeah, especially if it's small or warty. Guys. And knowing him, his dick probably has its own fucking man bun on it. Dude. Hipster dick. I like. Hipsterski kokot. I only wear skinny condoms. Yeah, I wasn't circumcised before it was cool. Oh, I'm surrounded by children.
all right, guys. That's enough. We've upset Pops over here. Ježiš, to jsou strašný kokoti. Jo, ale teda, jakože keby jsme mali Dušanovou fotku kokota, tak v podstatě jsme vyhráli, že jo? Win-win situation. Oh my god. Call when you get to Galilee. They'll have a satellite waiting for you. Me and one of your magic clipper chips. Magic, yes. Clipper chip? Go fuck yourself. Ever think you'd make it this far? Honestly, I never thought this far was possible. OK. Jo, nemysleli jsme si, že takto ďaleko je možné, ale já mám taký pocit, že celé toto skončí tak poriadne ďaleko, ešte len zájdeme. OK, počkat, čo? Tuto máme ďalšie doupě. Aha, jasné, tuto máme nějaké tajné doupě. Jasné, v tomto raz som bol, OK. Takže, tuto vysadíme T-Bona, alebo Rhea. A my čo? Misia dokončená. OK, takže my sa teraz budeme musieť asi presunúť k samotnému... Kam? Ray, man, I gotta tell you, I used to be a sucker for rockets. They were my jam growing up. Don't get too excited, Pee-wee. I've heard of the measures Galileo goes to protect their intellectual property. One wrong move and you'll be in a whole world of trouble. We've been in a world of trouble for a while now. So break down what I gotta do at Galileo. Hold on to your habaneros. I'm downloading a schematic of the building. Just let me know when you get there. Yo, Marcus. Want me to sing you a driving song? Well, I do have a radio wrench. Thanks anyways. Yo, Tebow. Want me to sing you a hacking song? Drive faster, Marcus. What the road's that Wait, way? Wait, what? Ty vole, ale docela by som sa pozrel na wrenchov hackovací song. Ono počkaj, ešte to nejakú cestu máme. Wrench, please, zaspievaj mi hackovací song. Please, wrenchi, chcú počuť tvoj hackovací song, ty pičo. Ty bola dobrá sračka. Jednoznačne vyzerá to tak, že sme veľmi blízko tuto Galileovej odpalovacej dráhy. Ono je to fakt len túto kúsok. Takže ideme sa pozrieť do raketového centra San Francisca, dámy a páni. Ja poviem vám rovno, keď odtiaľ odídeme. Nezostane kameň na kameni. No teda aktuálne zostane úplne všetko tak, jak sme to... OK, neviem kam vôbec s touto konverzáciou smerujem proste. Občas mi ten komentár nevychádza, to sa stáva každému. Nechajte ma na pokoji. Ja som sa snažil, fakt som sa snažil, ale nejde mi to. Opičaj, držte uby. OK, dobre, takže. Takže, šupi to presto sem. Žiadny song od Wrencha. To je kurva. I got the building layout in front of me, but I'm blind over here. I could patch you in through the surveillance system. There's a little checkpoint leading to the building. The CCTV network runs through there. I'll see what I can do. OK, takže čo? Jo, potrebujeme použiť... Jo, kvadrokoptéru, aha, jasné. The feds need Americans to believe they're working in their best interest. If they're joined at the hip with Dushan, they're gonna take a hit every time he does. And they know we're gonna keep hitting him. Think we'll see the FBI back off? For now, I'd count on it. Ty vole, ale tú kvadrokoptéru by som asi mal používať troška častejšie, pretože ja na ňu v poslednej dobe docela mrdám, že hej? Tak, odomkneme toto, parádička, to by sme mali, odomkneme, fú, čo teraz, Cetrele idem dole, jo, Cetrele idem dole. There's lots of excitement leading up to the election later this month. Despite some intriguing new challengers, currently Congressman Mark Thruss is poised for a landslide victory. Online polls reveal that he's expected to retain his seat by a wide margin. Zle. Tak, dobre, Cetrela, parádička, teraz z tejto strany, tak, odomknuté, hell yes, Master HK Frankenstein útočí znova, oh yes, dobre, takže, teraz by sme k tomu mali mať teoretický prístup, že jo, super, pravda, že otvoríme, jo, tú kvadrokopteru by som mal používať o dosť častejšie, nevole, asi zvykám na nové veci, že jo, ono je to také rýchle, ono keď nahrávate video, tak sa veľmi nehráte s tou hrou, jedete po hlavných vedľajších misiách a nehračičkáte sa, ale takže, Ešte si na niektoré tie upgrady docela zvykám, takže sorry za to. It's a miracle, Marcus. Excellent. You got my back now? I got your back, your fourth, and your side to side, bro. Dope.
Ok, otázka je, jak se dostaneme ale teraz dovnútra. Hlavným vchodom, že by? Jo, hlavný vchod funguje, není problém. Dobrý večer, páni oficery, všetko maximálně v pohodě, vůbec si vám nevšímajte. Full of sensitive equipment, so okay, try not to leave any prints. What's in the clean room? The chip I gave you is no good without a MOBO. If I'm reading this brief correctly, the kind we're looking for are stored there. Aha, takže tak, dobre, takže. Potrebujeme sa dostať do nejakej čistej miestnosti, ale ešte predtým sa pozrieme na tento butik tu, pretože vyzerá to tak, že by tu mohli mať nejaké zaujímavé vecičky. A... What? What? Tohle, prečo mám taký pocit, že som sa skoro bugol, ale chvála Bohu, stihol som sa odtiaľ dostať? Jednoznačne, tu máme nejakého ochrankára. Čo by sa stalo, keby sme na tohoto ochrankára, najprv mu zobereme nejaké love, není problém, a potom mu docela seriózne pokazíme deň tým, že ho necháme zatknúť. Hledaný za odbrojenou loupež, okej, okej, to bolo docela rýchle, takže niekoho sme zase skurvili deň. Naše hlavné poslanie v tejto hre, skurviť deň úplne každému. Ok, vyzerá tak, že tadyto by sme sa mohli dostať ďalej. Čakaj, príde nejaký policajt. Skurvi deň tantej pani. Teda je to pani, alebo je to týpek? I don't know now. No čo, kde sú naši policajti? Come on, come on, come on. A už sú tu, čiajte na nich. Ešte im ukradneme aj policajtom nejaké love, ty vole. Čo ti jebe? Ne, robím moju prácu. On sa snažil zdrhnúť. On sa normálne snažil zdrhnúť, ale policajti ho dali do late. Čo tieme toto, nene? Ok, dobre, ja ho ťa to... Ja padám. Varovanie. Čo tieme? Tak je to retard, alebo je to retard? Hej, akože... Jakože chápem, keď sa bránia zatknutiu. Chápem, keď sa bránia zatknutiu akože členové gengu alebo niečo také, ale obyčajný ochrankár sa bráni zatknutiu. Čo ti jeme, tak to som nečakal. Oh, baby! Keep it in your pants, Marcus. They've got the whole place locked down with trip lasers and guys with guns. Ok, môžem sa opýtať, čo sa tu kurňa fix deje? Kurva, čo sa tu deje? Nevážne, čo sa tu deje, prečo po mne ide policia, kurňa, fix ten bullshit, čo tu robil vlastne ten policajt? What the fuck is this shit? Ne, ne, nikto tu není, hej, nikto tu není, držte piču, nikto tu není, nikto tu není, ja si len preplížim trošička ďalej, okej, už som to poslal hneď na začiatku. Ty vole, ja som vedel, že keď privolám policajta alebo spravím čokoľvek, tak to tu totálne poserie. Ono sa to aktuálne poserie úplne vždy. Ok, prchám, prchám, prchám. Nevieme, tu sa zdekujeme a tu prchneme. Holy shit, ja mám taký... Ty vole, toto nie. Ok, čo tu máme? Máme tu nejakú skrínku, ktorú by sme mohli uchcáť, jo. Tam máme nejaký ježábik, ktorý by sme mohli teoreticky ovládať, takže tam by sme sa mohli prsknutí. Tady to sa... Shit! Ok, ja sa musím fakt zdekovať, hej. Ja sa musím fakt zdekovať, zistiť, kde tu majú prístupový kľúč teraz hlavne. V prvom rade. Ok, možno, že tady je to autíčkom, keď sa dostanem dovnútra. Že by tu bol kľúč nejaký? Ja to stále nemôžem otvoriť, ale možno, že tu máme kľúč. Jo, tu máme niečo na hackovanie, teoreticky. Kľúč! Ja som idiot. Ono celý čas stačilo tam ísť so zasraným autíčkom. Bože, ja som blbec! Okej, dámy a páni, super pohodička, že? Nic sa nedie, len som sa tu troška poprechádzal, zlikvidoval som tu milión stráží, na to, aby som zistil, kde ten zasraný kľúč konečne je. Holy shit, som taký geniálny. Okej, čiže teraz by som mal mať prístup, ak správne chápem, k týmto niektorým miestam. Jojojojo. Čiže teraz máme ďalší prístup, túto kameru môžeme, pravda, že vypnutí. Takže, teraz máme prístup vlastne k týmto horným poschodiam. Upravte základní desku. Čiže ešte stále sa musím ale dostať na určité miesta. Napríklad sem, tu sme ešte neboli. Až toto zrušíme, tieto bezpečnostné zariadenia. To je pohodička, jazz. A nájdete terminál s uzavřetým obvodem. Kurňa fix. Takže,
Ja počkaj, tu je niečo. Že by tady je to? Skúsime použiť autíčečko. Skúsime sa dostať dovnútra, let's go. OK, napojíme sa tu. A sme vnútri, že? Čože? Aha. Jasné, ale teraz máme prístup. OK. Teraz máme prístup, takže autíčko nám poskytlo prístup a my už to môžeme robiť svojimi vlastnými rukami, to nie je problém. Ochranka aj tak nepočíta, že budeme až tu, takže to je jedno. OK, let's go, nahexluj to. It's cool, I got this. Let's go, let's go, let's go, musíme upraviť základovú dosku, aby sme ju potom mohli prcnúť na ten satelit a nahekovať celú obežnú dráhu. Yes! Černo hekuje obežnú dráhu. To bude titul tohto videa. OK, dobre, takže to by sme mali. Čo teraz? Nainstaluj základní desku, to je zas kde? No. Ding! The RC's not gonna be able to hold on to the board. Damn, if only we had somebody there with working hands. Touché. OK, problém je, že celá ochranka, celá zasraná ochranka je pravda, že kontaktovaná. That was nothing compared to this. Rockets and dinosaurs, man. I mean, you never outgrow them, right? Celá zasraná ochranka je kontaktovaná, čiže to je troška problematické. Neviem, ako sa dostaneme teraz cez nich k tej rakete, pretože oni sú všetci tu dole, že jo? To bude troška problematické toto. Nie, malinko. Yes, yes. Jedine, že by sme nejakých zamestnali, alebo čo ja viem, nejaký... Vyvolali čo ja viem, nejaký poplach, alebo niečo také. Ukáž, máme tu niečo také? Čo by sme mohli spraviť? Čo môžeme s Tantín spraviť? Otvoriť dvere, to nám moc nepomôže. Môže byť prsknuto tady to? Máme jedného typa za... Toho omráčime. Toho robota by sme mohli dať do zalúbeného režimu. OK. Ten tu začne robiť docela solidný bordel. Preskočíme dole. Jop, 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 robot začína robiť bordel, OK. Tomuto tu by tu mohol zazvoniť mobil zanedlho. Teda ak pôjde sem, dúfam, že pôjde sem. Come on. Super, toho máme dole, luxuska. Tomu zazvoní mobil, jedna... Druhá, parádička, super, máme prechoď ďalej. Hahaha, OK, není miesto, kam by sa retro nevedel dostať. Počkaj, počkaj, teraz opatrne tady to. Tu máme ďalších skurvisí, no shit. OK, tu sa musím na chvíľku zdekovať. Dobre, parádička, parádička, parádička. Máme prístup dovnútra, musím sa zbaviť ešte tejto kamery tu. Tak. Shit! OK, to vôbec nevyšlo, on sa otočil zrovna, keď som ho chcel zomráčiť. Shit, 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 shit. No nevadí, nevadí, nevadí. Teraz sa proste stačí dostať na to najvrchnejšie poschodie, k tej raketi, nainštalovať tam tú desku a vypadnúť odtiaľ to ideálne. Holy shit. Toto je zase jedna docela solidne posraná misia. OK, OK, ale to dáme, to dáme. Nebojte sa, dámy a páni, všetko je maximálne v poriadku. Frankenstein má všetko pod kontrolou, teda okrem svojho... To je jedno, nechajte to tak. Dobre, otvoríme to tuto. Super, sme vnútri. Jo, tuto máme nejaký... zvukový záznamík. Prečo? Nemám čas si to počúvať, proste jednoducho poďme rýchlo nahaxlovať túto raketu a vypadnúť odtiaľto. Hey Ray, you think I can officially put rocket scientist on my resume now? What do I look like, a career counselor? Rocket science, raketová veda, dámy a páni, oh yes. Tuto retro nemá problém aj so žiadnymi zasranými raketami.
Ja, strci to rovno do prdele. Není problém. Tak, to by sme mali a teraz zatiaľ to čo najrýchlejšie vypadnúť. Nainstaluj základní desku, cíl splne, vynikajúco. Jo, budem sa snažiť dostať sa odtiaľ to, všem nebude to až také easy. Jak si asi myslíme všetci. OK, jumpity jump sandal, a shit, to bolelo skoro. OK, tadyto by sme mali prejsť ďalej, tuto máme goblina. A toto goblina by som si možno aj zobral, pretože to AKčko nie je zrovna najpresnejšia vec na svete. Takže keď budeme náhodou potrebovať nejaké letálne vecičky, znova nejaká poriadna prestrelka, tak goblin sa určite šikne. Puď si to presto! A sme mimo zóny, brý večer, vôbec si ma nevšímajte, len jeden hacker, černý hacker prechádzajúci, všetko maximálne v pohode. Ten bordel tam za mnou, to je OK, myslím, že tam majú nejaké narušenie, nie som si istý, čo sa tam deje, ale tak, ako... Myslím, že na to určite prídu. No, zoberieme si tuto naše, to je elektronické autíčko, to je elektrické? Please, niekde to je elektrické. Ja myslím, že to je elektrické. Ne, to je obyčajné. Ale to je jedno, aj to je dobré. Let's go! Raketa nahackovaná! Haha! Čo? Nemáš tam koláčiky? Nemáš tam sladkosti? No nasrať hovado, Lev Range. Slúbil si mi cookies, hej. Slúbil si mi cookies, ty hovado, tak mi daj cookies. Zmrd jeden. Počkejte do príštieho štartu Galilei. A to máme kde pre Boha počkať. Aplikácia Redseku. OK. Hacknete sviet. OK. Sledovať misiu. OK, počkejte do příštího, satelit je upraven, takže nám jednoduše stačí počkat na příští startovací termín. A je to tu někde ten příští startovací termín, alebo čo kurňa? Máme ho tu někde? Máme ho tu někde? Nemáme ho tu nikde. Čiže čo od nás asi chcú teraz momentálně je plnit třeba nějakou postranu operáciu, jak správně chápem. OK, postranná operácia Akadémia Rodenta, alebo tu máme tento lag, alebo tu máme likvidáciu Bloomu, alebo tu máme Zabijak Zodiak, čo je DLCčková misia, ktorú by som teoreticky mohol pozrieť. Takže prcneme to sem a mohol by som pozrieť na tohto Zodiakového vraha. OK, Zabijak Zodiak, neviem čo to presne je. Ako vravím, je to nejaké DLCčko, nejaká minimisia za predobjednávku tejto hry, ktorú som si pravdaž predobjednal, pretože... Keď ste v dnešnej dobe Let's Player, musíte predobjednávať veci, aj dokonca aj keď ste proti predobjednávaniu veci, tak musíte predobjednávať veci, pretože... Wait a fucking second, nehovorte mi, že to bude tam hore niekde. Ne, je to tu, OK, dobre. Pretože treba rýchlo nahrávať. Rýchlo. Čože? Ježišmarja, to je policajná stanica? Shit. Že by som zobral jedno policajné auto? Čuk. Není problém, v tejto hore ukradnúť auto policajné. Ja myslím, že tieto... Podľa toho zvuku by som povedal, že tieto jeepy sú dokonca elektrické tieto tu. No neviem, nie som si istý. Please, uniďte mi z cesty! Musím sa nahackovať do... Dobrý deň, páni policajti. Vôbec vám je jebnuté, že práve z vášho policajného auto vyliezol týpek, ktorý absolútne nevyzerá ako policajt, že? Vôbec vám to nie je sprosté. Okej, maximálne v pohode. Čo keby som zatkol policajta? Nemôžem zatknúť policajta? Nie, nemôžem zatknúť policajta. Čo tu mám vlastne robiť? Aha, nahackovať sa sem. Čiže... To asi nemôžem spraviť, tam musím ísť osobne, že? Jo, USBčko. Alebo za autíčkom teoreticky tam môžem ísť. Čiže, skúsim sa dostať... Tade to... Áááá, kvadrokoptéra! Bude to možné s kvadrokoptérou? Nope! Ne, není to možné s kvadrokoptérou. Počkať, nie. Ja chcem kvadrokopteru vrátiť. To je háčko. A autíčko tam chcem poslať, OK. Teraz keď si tam nejak s tým autíčkom dostajem. Čo všetkých týchto fízliákov. Počkať, viete, čo by som mohol teoreticky spraviť? Tu je kamera, že? OK, čiže kamera. A... Wait, that's
Hey, that wasn't very nice. Ah, shit! Moje autíčko! Vy kurvy! OK, tak to nevyšlo. Počkaj, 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 ještě mám jeden nápad, ještě mám jeden genitální nápad. Čo keby jsem jim ukradol toto vozítko tu. Sorry! Sorry, to je maximálně v pohodě, len sa tu snažím. Pičo! Kurva! Čo? Ne, já nechcu! To je bullshit! Oni volají posily! Shit. OK, to jsem posral. Ale zkusíme se tam hacknout, předtím, než nás dostanu. Oni nevedia totiž to, kde som. Takže nahackujeme to rýchlo. Come on, come on, come on, hackuj! Čo to? Au! Hey, anybody here seen a cryptogram laying around? Ask him for a friend. Interesting strategy. Fall back! Okay. Už som preč. A myslíš, že sa podarilo? Hej, myslíš, že sa podarilo? Zdrhli sme odtiaľ. Paráda, super, skvelé. Teraz už sa musíme len držať ďaleko od policajtov. Dobrý večer, páni policajti, všetko maximálne v pohode, ste OK? Čo tam densujete? Ste retardi, alebo čo? Ty vole, vyzerá tak, že chudáci policajti nevedia, čo od radosti. Marcus, the being prepped for takeoff. Yeah. Get your ass back here. Launch party! Jaká raketa? Já tu mám problém s policajtami, mi kokoti. Žádná raketa ma nezaujíma, já musím hacknout teraz toto. Raketa ma bude zaujímať, až keď to tu hacknem. Jo, oni ma museli v poslední sekunde prcnúť. Jakože streliť. Čo to? OK, tu je kamera. Aha, jasné, toto tu musíme hacknout, dobré. Tak, to je hacknuté, paráda. Doufám, že P8 s tým kryptodajem brzy poradí, jinak bude naši hlava snad, nemusím čekat, co stane. Když to bouchne do obličeje. OK, a tu máme ještě něco na hackovaně. OK, přiložený kryptogram. Jo, dostal jsem ti tvoj kryptogram, Kriste, pane, držubu. Can you solve it? Not right this minute. This stuff takes time. Maybe Primates figured out something we haven't. OK, spojení ztraceno, ale vyzerá to tak, že v pohodičke. Čiže vlastně, čo teraz potrebujem je, jelikož teraz už bychom mali mať vypúšťanie tej rakety, jak správně chápem. A to bolo, kde to bolo? Jo, tu, hacknete svět. Zobrazí na mape, máme ísť do nášho hackerského doupěte. Rýchly presun. Nemusíme odtiaľ to aspoň vybiehať, že jo? Takže rýchlo sa presuneme sem. Inak to je docela divné. Ja som čakal, že z týchto oblastí, ktoré sú neprístupné, alebo do ktorých by ste nemali ísť, takže odtiaľ nebudete môcť len tak rýchlo cestovať, ale okej. Okay. Poďme sa pozrieť na vypustenie našej novej hackovacej rakety DedSec. We are minutes away from having Bloom at our mercy. We're gonna cook the shit out of their goose! T-minus... 20... 19... 18... 17, 95, QWERTY, Googleplex. You know, just imagining that big data load is enough to get me in a half-mast and touching cloth at the same freaking time. Three, two, one, let's go! Woo! Dámy a páni, práve sme nahackovali zasraný orbit. OK, podarilo sa niečo, alebo? Wait, what? Počka, my hackujeme vesmír? Hell of a view up here. Time to blow the living shit out of Bloom. Bloom's network covers even more globe than we thought. Even a web this complex has to have a way in, somewhere. I'm picking up some points of entry. A few of these data hubs have their share of vulnerabilities. Love it. Let's go. Čtiebe? Čo? Ja mám vážne nahackovať celú zemegulu, alebo čo?
Dublin, Ireland, boys. Aw, I thought this was Dublin, Ohio. Let's look around, make ourselves at home. OK, není problém, prostě si hackujeme po světě, jak by se nechumelilo. OK, OK, parádička. Takže právě teda jsme v Dublině, co to tu máme? Síťový poplach, OK. Bezpečnostní expert vedoucí sítě. OK, takže vedoucí sítě by mal mať prístup tej sieti, že? Ukáž, vyťahne nejaký kľúčik. Tam má kľúč, OK, máme kľúč. Takže čo teraz? Hotovo? Najkovali sme Dublin! Skvelé. Myslím, že to sú všetko centrály Bloomu a vy vlastne teraz sa do nich dostávate. OK. Takže, tu už máme modré. Dublin unlocks all these points. Not bad. Thanks. But there's a fuck ton more to do. Yep, fuck ton more to do. Dubaj? Oh yeah, poďme sa pozrieť šejkom do Dubaja. Look at all this tech. Wrench, am I drooling? I'm sorry, I can't hear you over the sound of me drooling. Spíče. I think I can speak to them. Sorry, nepočujem ťa. Cez zvuk mojho slintania, to sú kokoti. Takže čo tu? Čo tu? OK, tu máme kameru. هي احد غرف السفارة لعلها صغيرة الحجم ولكنها في ذات الأهمية حيث تؤدي هذه الغرفة دور حلقة الوصل الانتاير فاسيلتي ويتم توزيع مراقبة الخدمات الحيوية الخاصة بأمور مثل قدرة الاستيعابية أو أنظمة التحكم الخاصة بنا يعني أنت تريد أن تقول أن كل النتورك سيرفيسز كم ثرو ذيس روم نعم يا سيد المحترم كل البيانات بداية من المين فريم سيرفيسز تو ذا أوبريشنز مانجمنت ترانزيت ثرو أي سينجل نود وتتم معالجتها بشكل أو آخر في هذه الغرفة بس هذا لم يخلق a single point of failure أو bottleneck في مسار العمليات؟ سؤال وجيه يا سيد المحترم ولكن هذا غير وارد فهذه الغرفة متصلة بالمحطة الرئيسية فقط لمراقبة وتحقق صحة البيانات Narušte dátovú farmu. Jo, tu máme dešifráciu. Á, jasné, tam sme mali dešifráciu. Čiže, teraz im sem dáme pár vírusov a bude srandy kopec. OK, jeden vírus, druhý vírus, parádička. Myslím, že Shake bude rozhodne spokojný, keď mu to tu celé zavírujeme. Alright, budú sa mu otvárať porno stránky úplne náhodne. OK. Allah Akbar! Allah Akbaru! Pekne sme s nimi vyjebali! OK, takže ďalší úzel nahekovaný, vynikajúco. Tým pánom by sa malo otvoriť ešte viac zemegule teraz. Jo, pozrite sa na to, jak to zmodráva perfektne. Josh, you are definitely the man. Thank you. Čože? Soul? Elektrárna? OK, poďme sa pozrieť do elektrárny, není problém, aj táto hackneme. The Bloom offices are in Yongsan. Let's make some music. Problem. SML gateway with adaptive security. No way through it. I could spend months and still get nowhere with this. No. There is always a way. Hey, what happens to data centers during a power outage? Their UPS kicks in. What else? What if that goes too? The firewall would drop. We'd be one step closer to Delaware. Wrench, that's brilliant! You should do that! Funny you should say that, Zatara. What? What? Čo? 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 To som aj nepochopil, ale asi som retardovaný. To je v pohode, okej. Tak ale zas na druhú stranu, keď to nepochopila Zatara, tak je to v pohode. Vypneme. Rozvoj elektriny, není problém, okej. Vypneme. Čože? Vypnuté.
Jo, super, takže pravda, že? Všetky zdroje elektriny vypnuté. Čo teraz? Vyřaďte si. Takže teraz sa potrebujem dostať kam? Sme v prdeli. Čo? Hlavní relé vybuchne? Počkaj, čo som spravil? Dúfam, že som im... Ne, čo som práve spravil? We are fucked. To sa mi nelúbilo. Prečo hovoril, že we are fucked? Hey, we're clear to Delaware. What? He's right, look. We've got access to Delaware. Time to get what we came for. Pretty goddamn spectacular. Let's get him. Jo, Delaware, jasné, toto je hlavné stredisko. OK, takže vlastne teraz tam vyradením tej elektriny a vyradením ostatných centier sme získali prístup do posledného centra. Jo, ste fakt, ste v podstate pojebaní, pretože práve som sa vám dostal do centrály, mamrdi. Takže dovnútra, pravdaže? Shit, toto bude... Ježišmaria, dron a krucifix! Ja, tu máme ďalšieho drona, ktorého môžu... ČO TI JEBE?! Toto je serverová farma! Bloomu! Tak toto je troška väčší prúser, než som si myslel, hej. Toto je troška väčší prúser, než som si myslel. Holy shit, pozrite si, čo tu majú, aké obrovské serverové farmy! ČO TI JEBE, proti tomuto chceme bojovať? Oh, shit. Look at the size of that. Guys, we still got this, right? Oh my fucking god. Oh my fuck. Man, they really have this locked down. Ja sa potrebujem vrátiť do drona. Oh, oh. Oh fucking oh. Ty pičo, čo teraz? Okej, toto odomkneme, dobre. Toto odomkneme. Okej, ešte musíme odomknúť tieto veci. Toto odomkneme. Že z každého serveru musíme vlastne napojiť elektrinu do týchto ostatných, okej, okay, čiže odomkneme toto tu. You know, it's a little stressful doing this with all of you watching. Marcus. Marcus. To sú kokoti. Seriously? You're gonna do this now? Marcus. Marcus. To sú piče. Can you guys go fuck yourselves or something? To sú strašné kurvy, ty vole. OK, dobre, to by sme mali, paráda. Už sa to pomaly, ale iste začína rysovať. Ešte tieto veže musíme hacknúť. Jedna, druhá, parádička. To by sme mali, to by sme mali, super. Tým pádom už nás zostavujú len posledné dve vežičky. A bude to like a boss. Ono to vyzerá docela zložité, ale pritom je to fakt easy peasy lemon squeezy. No akurát toto možno už nebude až tak easy peasy lemon squeezy, jak som si myslel. Takže odomkneme toto, vynikajúco. Odomkneme... Toto bude problematickejšie. Tuto to odomkneme. OK, vynikajúco. Takto. Tak. Tak. Shit. Takto. OK, z tejto strany to máme. Z tejto strany to máme. Z tejto strany to máme, dobre, odomkneme tento úzol, vynikajúco. Takto a... Teraz to potrebujeme prehodiť sem. Sem, teda aspoň dúfam, že idem správne. Takto, takto. Takto, odomkneme tento úzol, odomkneme tento úzol, vynikajúco sme tu. A teraz ešte druhá strana. OK, toto bude zase troška problematickejšie. A to sme mali dobre. Takto. Ne, to je na hovno. Takto. Odomkneme, OK. Takto. Odomkneme túto, vynikajúco, to by sme mali. Prehodíme to na túto, odomkneme túto, prehodíme to na túto, odomkneme túto, prehodíme to na túto. Shit, začína byť pekne zložité toto, ale už. Kurva. Tak, ne, ne, to nefunguje. To nefunguje tak, ako som si predstavoval. Čiže, teraz potrebujeme čo? Tak. Tak, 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 vynikajúco. Ty vole, čo ďalej?
Tak. Jo, z této strany to máme. Z této strany to máme, vynikajúco. Tak, super! Odomknuť. Posledný úzol je náš. Odomknuť. Hell fucking yes! Sme vo vnútri. Oh yes! Rovno v jadre Bloomu. Marcus, what are you up to? Nuh-uh, it's a surprise. What? To chce nechat darček na rozlúčeniu. Hey, not yet. Did it work? Wait for it. You see what I did there? Oh, mad skulls, bro. To je svíňa, ten Markus, hej. Jednoznačne, dámy a páni, misia dokončená. Cez obežnú dráhu sme nahekovali jadro Bloomu. Holy crap. Tomuto sa hovorí vyjebať s pánom Dušanom. Yes! Marcus, you beautiful bastard! Okay. Guys, look. It'll take forever to go through all this. Focus on why the satellites are in play. Ray. Yeah, already got eyes on it. Holy loving fuck. It's a backbone. Satellite backbone? What about the latency? There's no way they can match the speed of fiber optics. If I'm reading this right, they are. Bloom did it. They're bypassing the undersea cables with satellites. That's a quantum leap in tech. I mean, if this works, it'll take hackers years to catch up, or... Yeah, not for us. We're already in. Hey, who's on Bloom's client list? We got Noodle. We got Invite. We got Titus. We got Galilee. We got the government. The New York Stock Exchange. Wait, so all these companies just agreed to up and funnel all their data through Bloom? Does anyone else find that suspicious? Now, all that data at Bloom's fingertips, that's like the world's most powerful monopoly. Can we nuke the backbone? No, even if we could, we still need answers. Hey, everybody listen up. Our work is far from over, but with this score, at least we're on the playing field. So pick a target. Invite, Titus, yes. Whatever, and start digging. Look for shit they're not supposed to be doing, right? Dushan wants to paint us as an enemy? Let's show him what going to war with us really means. Yeah. Hey, vole. Hey, what's up? You know what's up. I saw those wheels spinning. Look, I don't want you using Marcus as your personal weapon against Bloom. Where the fuck is this coming from? I know about Raymond Kenny and his great collateral damage. We're using each other here. That was always the deal, Sitara. Marcus is a big boy. He knows how to look after himself. Mm-hmm. Sure. Ale Sitara, co to, Ray? Sú stále, alebo lepšie povedané, Sitara je nejaká divná, hej, je zatiaľ docela v pohode. In a free and just society, every person is treated with dignity. In a free and just society, leaders are accountable to those they govern. And in a free and just society, individuals can rise as far as their talents and hard work will take them. Do you believe your society is just? Just. Do you believe you are free? Free. Perhaps you trust in the power of democracy. That your vote counts. Vote. Companies now buy politicians and manipulate elections. Do you believe in the power of the free market? The stock exchange is a puppet show for the rich. Your wealth is controlled by people you've never met. Do you believe the government protects you? National defense now aims to protect the government from you. Don't take our word for it. Join us as we launch our biggest operation yet and see for yourselves. The foundations of US policy have failed us all. Democracy, the free market, national security. DedSec will give you the truth. Do what you will. Toto bol Big One. Toto bolo veľké, dámy a páni. Oh fucking yeah, za tých followerov je tam tiež docela kurevsky veľa, jak sa na to tak pozerám. Ty vole, čo? Dva levely sme získali? Holy crap, tak to je
je macok zej toto. Jednoznačne, dámy a páni. Super. Díky moc, že ste si pozreli túto epizódku. Dúfam, že vás bavila, pretože toto bola rozhodne zaujímavá epizódka a určite sa uvidíme v ďalšej. Počkať. Marcus, Josh is swimming through the deep end of the Galilei data and he's got something he wants to show you. Cool. What's the scale of the thing? Come back home when you can. This might be big. Ja aktuálne som doma, ale pôjdeme sa s Joshom porozprávať o Šanghaji až v ďalšej epizóde. Takže ešte raz díky moc za prezretie a uvidíme sa. Majte sa.